zastavme sa pri tých 60-tníkoch, lebo to vám, 60-tníkoch, lebo to vám zase vyčíta opozícia, že ste zabudli na dôchodcov, že jednoducho to sú najohrozenejšie skupiny, že nielen rodiny s deťmi, ale aj dôchodcovia, ktorí majú nízky príjem, ktorí platia napríklad polovicu svojho dôchodku za plyn, ktorý teraz zdražel, tým nepomáhate týmito balíčkami. Tí z krúžkovného nebudú mať nič. No, myslím si, že takí nie sú, ktorí polovičku svojho dôchodku platia za plyn. To by museli mať štvorizbový byt a žiť tam sami. No, ale takí sú aj dôchodcovia na vidieku, ktorí vykupujú celý dom. Je tam osamelá babička, ktorá minimálny dôchodok. Toto máš to podporovať? Tak si povedzme. Ja si myslím, počkajte, potom tí ľudia sa majú presťahovať do svojich domov na tom vidieku? Myslím si, že určite by sa mali presťahovať, pretože ako keď jeden človek živí šesťizbový dom a kúri v ňom celom, tak to asi nie je rozumné, to je nezmysel. Povedzme. Ja si myslím, potom tí ľudia sa majú presťahovať do svojich domov na tom vidieku? Myslím si, že určite by sa mali presťahovať.